Sme pripravení s týmito kandidátmi veľmi úzko spolupracovať na všetkých úrovniach. Nielen na úrovni vlády, ale určite aj na úrovni politických štruktúr. Tu u vás už 12 rokov, ak dobre rátam, pôsobí pán primátor Michal Bagačka, môj dobrý spolupracovník a priateľ, takisto z poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia. Myslím si, že na Slovensku by malo platiť jedno pravidlo, že dobré kone, ktoré ťahajú, sa nepripriahajú, a preto by som rád pozval pána primátora ešte raz sem hore a oficiálne s plnou vážnosťou mu vyslovil plnú podporu, nielen ako predsedu vlády, ale aj ako predsedu strany Smer sociálna demokracia. Rovnako mi dovolte, aby som pozval sem hore aj kandidátov na poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí kandidujú v Hnúšti v 2 volebných obvodoch. Rád by som pozval dlhoročného primátora mesta Tisovec, človeka, ktorého naozaj poznám dlhé roky, ľavičiara Petra Mináča. Peter, poď na chvíľku medzi nás, napriek tomu, že sme v inom meste. Ale veľmi rád sa s tebou... To je dobrý primátor. Ďalej by som chcel, aby medzi nás prišiel Palo Struhár, kandidát na starostu v Klenovci. Známa tvár regionálnej politiky dlhoročná. A keďže sme v regióne, ktorý je poprepájaný, inak sa veľmi teším, ja som teraz išiel z Brezna na Tisovec a na Hnúšťu, že tá cesta sa konečne robí. To bude veľká vec pre celý región a teraz sa budem posúvať pravdepodobne dole na Rimavskú Sobotu. Máme tu aj kandidáta na primátora v Rimavskej Sobote, pána Dušana Hlinku. Ak je tu s nami, nech príde, nech sa páči. Predsa len tieto mestá, Tisovec, Hnúšťa, Rimavská Sobota sú veľmi blízko seba. Ďakujem pekne. Z hlavných bodov je ďalšia dobrá spolupráca s Ministerstvom hospodárstva, s Osáriom. Ja ako člen hospodárskeho výboru samozrejme sa snažím pôsobiť, aby do nášho regiónu, a to nie len Rimavská Sobota, ale aj Revúca, aj Poltár, lebo sú to ťažké doliny, a aby sme teda doviedli nové pracovné možnosti. Prajem, niekedy je to veľmi ťažké, nie je to tak ako keď sa luskne prstom, ale verím, že budú aj dobré správy.